Dobrý deň, som Miroslava, mám 39 rokov. Príznaky začali asi v roku 2015-2014, čiže to začalo dýchatovičnosťou. Mala som aj viac kila, takže som sa často zadýchala. Mala som častý zápal pľúc, zápal priedušiek. Až potom ma môj praktický lekár poslal k pľúcnemu odborníkovi. Tam mi urobili CT, rentgen a po vyšetrení mi diagnostikovali fibrózu pľúc. S tým ma potom poslali do Vyšných Hágov, pánovi doktorovi Slivkovi. Ten ma ošetroval, mal ma na starosti primár, urobil mi bronchoskopiu a z toho mi určili sarkodiózu pľúc. Chodila som tam dlhé roky, dvakrát do roka na kontrolu a potom už keď sa stav začal zhoršovať, ma poslali do Bratislavy. A už potom postupom času to bolo také dosť drastické, lebo z začiatku to bolo dobre, znašala som to všetko v poriadku. Až po čase už som nemohla dýchať, čiže už potom mi stanovali aj kyslík. To bolo pre mňa dosť zaťažujúce, keďže s kyslíkom som sa nemala kam pohnúť. Bola som zvyknutá na bežný život. Stretávanie sa s priateľmi, chodenie na turistiku, bavenie sa so svojím krstňaťom, so svojím synovcom. Takže to som všetko musela obmedziť a najviac ma mrzí to, že som musela obmedziť psíkov, keďže ja som veľký psíčkár. A to ma a záhradu. Ja som veľký kvetinár, ja zbožňujem záhradu, rypanie, zavrliny a všetko možné a to som všetko musela vyniekať, lebo všade sú baktérie. Potom, jak už mi stanovili tú sarkodiózu, už bol proces tej liečby. Samozrejme, bola tam aj podpora zo strany súrodencov, zo strany partnera a zo strany rodiny. No a život s touto chorobou je komplikovaný, ale dá sa to žiť. Dá sa využívať každá chvíľa, keď máte po boku správnych ľudí. Ja som po schodoch nedokázala výjsť, musela som, keďže rodičia bývajú na 7. poschodí v paneláku a keď sa prerábal ten panelák zateplila, tak sa chodilo po schodoch až na 7. poschodie na peši. Čiže mne každé poschodie som musela stať 10-15 minút, lebo som to nemohla udýchať a dýchavičnosť, problém, musela som obmedziť opaľovanie. To mi vadilo, lebo horúci vzduch mne robil lepšie vlhký vzduch a studený vzduch, čiže tie rozťahovanie plus teplo mi strašne vadilo. Obmedzenie bolo či kúpanie, či opaľovanie, či stretávanie, akože vôbec tie zvieratá, keďže my sme doma mali aj ovce istú dobu. Máme doma 2 psíkov, máme mačky, chcel môj partner, ale to som vylúčila, lebo ja mačky som alergik na mačky, tam mi vadí tá srst. A je to také, vadilo mi strašne veľa vecí. A najťažšie bola tá chôdza, keď sme sa išli niekam prejsť, alebo väčších psov a sme museli každú chvíľu stať. Čiže my keď bývame na tom kopci pri hlavnej ceste, tak tá chôdza z autobusovej zastávky alebo cez dedinu, keď som išla za chlapcami na ihrisko, na tréning, tak do kopca chôdza to bola katastrofa. Zo začiatku som to vyšľapala aj na bicykli, ale potom to začalo byť ťažšie a ťažšie. Ale musela som sa naučiť. Chcela som fungovať aj bez toho kyslíka. Čiže ja som musela chodiť aj bez toho kyslíka. Snažila som sa chodiť, aj keď ma lekári varovali, že to nie je dobré pre mňa, že musím mať ten svoj kyslík pri sebe stále, non-stop, ale ja som sa snažila ísť aj bez toho kyslíka, aby som mohla fungovať ako normálny človek bežný. A tie príznaky boli dýchavičnosť, kašeľ, vykašľovanie hlienou, zo začiatku len hlieny, potom už aj hlieny s krvou a po začiatku sa to stupňovalo časom. Stav sa začal zhoršovať postupne a to som už nevládala výjsť ani po schodoch. Čiže ja som mala problém výjsť hore po schodoch, keďže my bývame v poschodovom rodinnom dome s partnerom. Takže problém bol pre mňa či do záhrady, do sadu výjsť, či po schodoch, či vonku na slnko, to bola pre mňa katastrofa. Ja som na peši nevládala nikam ísť, až potom mi predpísali kyslík po vyšetrení v Bratislave, alebo v Bratislave. Tam mi predpísali kyslík, že musím mať kyslík 18 hodín denne. To bolo pre mňa dosť zaťažujúce, lebo ja som bola zvyknutá behať. Ja som bola taký ten človek, čo si užíval každú chvíľu. Plávanie, turistika, všetko a kyslík bol. Musela som ho všade zo sebou vláčiť. Rozhodnutie na transplantáciu padlo asi minulý rok. Minulý rok, keď mi doktor povedal v Bratislave, že stav sa rapidne zhoršil,
že ma dajú na čakaciu listinu na transplantáciu, či s tým súhlasím. Samozrejme, keďže chcem žiť plnohodnotný život, tak samozrejme som súhlasila s transplantáciou, lebo mám vidinu toho života dopredu. Keďže nemám svoju rodinu, nemám svoje deti, tak ešte chcela by som deti, uvidíme, aký bude priebeh tej transplantácie. Čo sa týka transplantácie, bolo to dosť náročné, lebo som nevedela, do čoho idem. 18. marca ma hospitalizovali v Prahe. Tam mi urobili základné vyšetrenie, odbery krvi, či nemám testy na COVID a také tie bežné, čo potrebujú. A hneď 19. ráno ma brali na Jozefa na sál operačný, ráno o 6. Skončili sme operáciu o 3:30 po obede. Viem už z rozprávania lekárov, viem, že ma oživovali, lebo mi srdce nechcelo nabehnúť. A po transplantácii, keď som sa prebrala z komy, čo ma začali preberať asi po 2-3 dňoch, tak vraveli, že v nasledovaní som bola, bolo to dosť drastické, všetko ma bolelo, hadičky zo hrude, celá pozašívaná po podprsní, takže to bolo dosť bolestivé, ale stalo to za to. Sa nedá ani opísať. Život po transplantácii je super, ja si užívam každú chvíľu. Robím všetko, aj to, čo mám zakázané. Ako keby som sa znovu narodila. Je to niečo úžasné. Mám nejaké tie určité zákazy, určité kritéria, ale užívam si každú chvíľu. Užívam si, čiže sedím doma na zadku, užívam si predtým, jak mi sa stanovili diagnózu, jak mi sa stanovili tú sarkoziózu. Po tej transplantácii sa naozaj cítim ako znovu zrodená, dostala som nový život. Netreba podceňovať žiaden z príznakov, ktorý som odpísala, sú rôzne príznaky, sú opuch, vykašľávanie, fialovenie tváre, červenanie tváre, vykašľávanie hlienov, vykašľávanie krvi. A prosím ľudí, ktorí sú tak náchylní, ktorí majú oslabenú imunitu, aby nepodceňovali svoje zdravie, aby počúvali svoje pľúca a nech idú na tú preventívnu prehliadku a nech si budú istí, že sú zdraví. Zdravie je nadovšetko.